Ahoj ľudia, máme tu ďalší diel z novej série Prekonávam svoje strachy. Takže ideme na to. Kameru. A ďalší tam bude, kámo, čo tu bude. Kámo, tak videl, kámo. Ty moje hej. Oj, kámo, to má na ruky. Oj, jo, no. A tak prekonaný. Môžeme ísť rovno na dálky. My môžeme rovno na dálky strach. Aj. Upa. Vláda tam chce. My môžeme rovno na dálky strach. A ďalším dachom bude mám toky jazyk do flačky, takže idem na to. Idem na to, kámo. Idem na to. Kámo, dal som to. Ale už minúta napijem, nemôžem dať rovno na ďalší strach. Ďalším dachom bude mať zakopať na dve a odec. To kámo, ty vole, na to dve. To robíš. Ja som tam nemôžem na ďalší strach. Behať jak po týždni. Idem na to. Kámo, sa nás toho baví. Opa. Nadal som tam mimo rovno na ďalší strach, ale aj posledný strach. Ďalším dachom bude, mám obyču najväčší dach. No, ty vole, to bude teraz pohádne. Máme pohodný kokak, to bude pohádny. 3, 2, 1, 0. Kámo, to bolo to. A keď vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odbudujte, počujete vôbec, že začím čuť.